po úvodnom turnuse nazvanom Divoký západ pokračovali letné prázdniny v centre voľného času dvomi ďalšími dennými tábormi. Od 7. do 11. júla mohli deti zažiť mnoho nevšedných zážitkov na vojenskom tábore. Obidva turnusy, treba povedať, že boli tiež veľmi starostlivo pripravované, takže ich koncepcia bola premyslená. Samozrejme na vojenskom tábore, ktorý sme mali už osvedčený z minulého roku, sa deti vozili na vojenských autách. Pre zmenu sme zase navštívili vojenské múzeum v Piešťanoch, čo bol pre deti veľmi veľký zážitok a veľmi veľa pekných aj fotografií si odtiaľ priviezli. Samozrejme, čo bolo zase iné, že sme si vyrobili náš vlastný tank, takmer v životnej veľkosti pre deti. A tým, že si ho vyrábali deti sami a že sa museli oň pričiniť, tak s neho mali naozaj aj veľký zážitok, ktorý nám bohužiaľ ale potom skomplikovalo počasie, lebo sme ho kvôli dažďu museli vlastne odviesť z toho miesta, kde sa deti v ňom hrali. A čo bolo najväčším zážitkom pre deti, to som si úplne istá, je nočný poplach, s ktorým nám opäť vyšla v ústretí mestská polícia. Pomohla nám ho ako organizačne, tak aj vlastne zvládnuť nejak tak. A deti z toho mali veľký zážitok a čo musím povedať ešte, že na veľké prekvapenie dnešné deti majú veľmi radi disciplínu a také poslúchanie, čo samozrejme na tom vojenskom tábore museli absolvovať. Zábavu, dobrodružstvo i nové zážitky ponúkol prázdňujúcim deťom aj tretí turnus letného tábora. Na cestovanie v čase sa jeho účastníci mohli vydať počas posledného júlového týždňa. Úplne prvý deň sme začali prítomnosťou. Z prítomnosti sme prešli do stredoveku. V stredoveku sme zorganizovali deťom prostredie, v ktorom sa prejavili rytieri, princezné, dvorné dámy. Absolvovali sme rôzne rytierské turnaje. Tam bolo prekrásne sledovať deti, ako sa toho zhostili tejto úlohy. Dievčatá si zhotovili vyšívané vreckovky pre svojich rytierov a tie im odovzdávali po súboji, ak súhlasili, že môžu bojovať za ich čest. No a samozrejme, že tomuto sme podriadili aj rôzne obedy a podobné ešte aktivity. No a v piatok sme skončili budúcnosťou, čo bolo tiež nemenej zaujímavé, lebo je zvláštne sledovať deti, ako si tú budúcnosť predstavujú. Takže keď môžem povedať, tak tá spätná väzba aj deti, aj rodičov na obidva alebo všetky tri turnusy bola výborná. Všetky tri tohtoročné tábory dokázali zúčastnené deti naplno zaujať. Dôkazom bola skutočnosť, že ani jediný raz žiadne z nich nespomenulo počítač ani mobilný telefón. Bol som na vojenskom tábore, no na vojenskom sa mi páčilo jazdenie na aut, strieľanie a ako sme spali. A potom bola aj zima, začalo pršať, bol poplach a policajti nám ukázali zbrane a ako dávali boty na auta. Dnes máme stredovek a rozdelili sme sa na dve skupiny, na templárov a rytierov Modrého kráľovstva. A bojujeme o priazne prince urodzených dám. My sme sa učili bojovať s mečom a bojovať ťukami a bajaké chmaty a tak ďalej. Tak mne sa páčilo v pondelok, sme mali kamennú dobu, tak tá sa mi veľmi páčila. Sme tam vyrábali kamenné zbranie. Vyrábali sme si včera šatvočky pre rytierov a natvičovali sme tance. Ja som bola na Divokom západe, potom som bola na vojenskom a včul som na cestovanie v čase. Páči sa mu tu. Bolo veľa dievčat na vojenskom tábore? Nie, boli sme iba dve, Barbora Froncová a ja. Všetky turnusy, ako som už povedala, opakujem sa, boli naozaj náročné na organizáciu. Nie iba z dôvodu, že sme sa do nich museli zapojiť s celým nasadením my, alebo teda hlavne moje vychovávateľky, ktorým teda chcem veľmi pekne poďakovať, pretože urobili pre tie deti aj niečo naviac. Boli oblečené vždy v kostýmoch, aby deťom pripomenuli alebo priblížili tú danú atmosféru, ktorú sme chceli dosiahnuť, aby ten zážitok, ktorý by si deti zažili. Ale zainteresovaných bolo do toho naozaj veľmi veľa
ešte iných organizácií ľudí. Nemôžem nespomenúť znovu s veľkou vďakou tú mestskú políciu, ktorí nám, jej členovia nám vyšli v ústrety, keď sme potrebovali. Zároveň mesto Holíč, ktoré nám pomohlo s autobusom, s prepravou detí, aby bola bezpečná, aby sme nemuseli cestovať mestskými linkami. Pán Vymyslický zo streleckého klubu nám vyšiel v ústrety pri vojenskom tábore. Rodičia detí nám napríklad na tú nočnú aktivitu spanie v stane pomohli, napiekli nám, boli strašne zlatí a ja im chcem týmto veľmi pekne poďakovať, lebo bolo vidieť, že našu prácu, aj prácu vychovávateľiek ako takých veľmi oceňujú. Záujem detí i pozitívne ohlasy ich rodičov boli pre organizátorov najlepšou odmenou. Vo svojom úsilí chcú naďalej pokračovať a už teraz pripravujú program budúcoročných letných prázdninových táborov. Okrem toho, že nám to vyplýva samozrejme z výchovno-vzdelávacích osnov, príprava takýchto táborov, my sa na ne vyslovene tešíme, pretože tie témy môžu byť netradičné, môžeme načrieť aj do niečoho, čo deti zaujíma, bežne sa s tým nestretnú. A ak môžem teda prezradiť budúco ročné témy na ten tábor alebo také tie zamerania, tak budeme mať určite už nie vojenský tábor, ale policajnú akadémiu pre chlapcov. Pre dievčatá budeme mať čisto rozprávkový princeznovský tábor a ten tretí chceme trošku vyťahnuť deti do prírody a bude zameraný tak športovo. Budú to také športové dobrodružstvá. Takže sa už veľmi tešíme a samozrejme medzi tým ale nás čaká veľmi veľa práce s bežnou činnosťou, s bežnými krúžkami, na ktoré by som chcela ale všetky deti už teraz pozvať, pretože všetka naša činnosť, ktorá sa bude konať počas školských mesiacov v roku, tak je už vystavená na našej stránke Centra voľného času, takže nech sa páči, už teraz sa môžu deti prihlasovať.